Čau ľudia, moje meno je Rozan Ďalšovi, dáte to byť ďalšieho z prvného The Forest. A v tomto videu to nemám sám, bo je to opäť môj friend, môj homie. Prečo sa tak kinžovo prevedžil k mikrofonu, pán Pribaň? Pardon. Ja som nechcel. Pardon. Takže, keď som čakal, kým sa tuto pán Pribaň napojí. Však som odkúpal nové video. Tak, som trošku motal potom po mape a našiel som dve veci. Že si, počkej, okej. Okay. No, našiel som jednu jaskyňu, do ktorej sa chodí tak, kde to laguje, a jednu jaskyňu, do ktorej sa chodí takto, to znamená normálne. Takže, a dal som si tam domčeky, takže poď za mnou, pane Pribaň. Počkaj, máte jedlo všetko? Počkaj, jak si mám urobiť bone armor? Látka. Leather? To je leather. To je klot. No klot. Počkaj, čak, čo to kurník? Včera som si dával, či kedy som si dával to tu skin, nie? A hej, už mi zmizlo. Hej, lebo oni keď ťa hitujú, tak ti to proste mizne. Čakaj ešte. Ja ešte. Aj bol na robar, mi zmizne. Hej, všetko, on sa to ako keby zničí, vieš. No, dobre. Minie to, príde to o durabilitu, akoby. Ako by povedal správny Minecraftový Joe. Ruka, hej, paka, hej. To bude náš pokrik na výprave, cipa, napojeme po lese a budeme plašiť týchto, jak ruka, sa volajú domorodcov. Hej, paka, hej, ruka, paka, honí vtaka, hej, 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 hej. A už nikto není, vidíš? Ne, nikto hej, tu není. Hej, všetci sa nazľakli. Hej. Keď ešte spravím jednu vec. Dám si ten. Normálne obmotaj si klotom paličku, keď ideme dole, vieš, do zeme. Ak sa nemýlim, by to mala byť motorová pila. Ja to vravím, to už tu, dobre, počkaj, ježiš, ale nie, však ja mám toto, jak sa volá. Čo? Ja si nemusím obnúť toto, však si len tlač L-ko a máš zapaľovač. No, dobre, že to bude motorovka, to je bolo úplne super. Na začiatok dielu, by the way, za zvuku má 20 minút. Od 30 sekúnd má 20 minút. A nahrávanie keď... Sakra, nie, tu nejdeme, okej, choď hore. Vidím, že sú tu deti. Nie, deti by nič robili. Je tam tá veľká Gertrudina mama, to ona má tá 6 nôh. Je babka. Takže ja tam budem musieť hodiť ten bombu. No počkaj. Počkaj, už nemám žiaden ten. Ako bomby mám dosť, ale nemám. Čak zrob molotov aspoň. Ale počkaj, to tam, neviem, že tam trafím. Pozri, to spadne dole. Piči, strhaj. Dobre ti. Nie, by sa tam sa tiečil baraček, teraz to už netrafíme. Vieš, tak ja skúsim zlesť dole. Keď to tebe riska, koľko máš života? Dosť. Okay, na max. Nemám skôr žiaden. Ale, keď som našiel, ale tak tam sú ďalší dvaja. Ok, poď, jej som tam 8, alebo 7, alebo 6. Alebo ešte, poď sem. Tu na, by sa nemalo, poď sem. Pôjdeme teraz iné. Lutneme iný ten. Poď ku mne. Kde si? Tu som. Tu dobre, už vidím. Som si vylepšil sekerku. Ešte si lognem trošku vodičky. Hops. OK, bez teba tu nejdem zase len zapaľovať. Čau. Equip. OK, čakaj, už idem. Ideme sa vyspať. Auto sa rozpadne. Ale čo, však ja ti dám ďalšie sticky do toho. Nie, tu poď už, však počúvaj, však... Nemám energiu, ty... Tak poď, givnem ti jedlo. Dobre, no. Pokiaľ mi to nespadne pri tom priliezaní. No poď. Všetky sú moje steky som ti givol, dano. Chápeš? Ja som mám on jeden. Obe to, keď zobrať nejaké steky, lebo stekov nie je nikdy dosť. Ja mám kopec. Takže mám 10. Ty si dober. Someone like you. Keď to je totem, toto sme asi prehľadovali s Frostym. Takže to iba takto rýchlo postrihám. Jaj, sakra. Počkaj, tu je... Počkaj, zapalím. Ale som oni sú dvaja. Ja som ich zapalil. Super. A oni ku nám nevedia prísť. Aha, jaký sú spálni. Idem sem. Jedeš? Ktorý ti? Si by tu nechal s nimi samých. Tu na neviem, či sme boli
Proste môže to byť, že tak na zjavky, že by to neboli, ale... Ale stôl. Kresba. Dáka soška. Ukáž kresbu? Kresba. A, poďme kresoška. Synak. A ja som naš... Wow, to, wow, to som zase kreslil ja, to som kreslil ja. S niečím veľkým. Ale to je fakt nejaký veľký človek, to asi bude také nebali. Preto sú aj taký červený. No, je to tam také červené. Boha, ja sa bojím. Dobre. Ale počkaj, ja sa bojím, že tu bude trojnožka. Štvor. No čo to? Nie, tu je len voda. Tu sú dve chodby. Kde sa vydáme? Tady. Istý si pána. Ja sa tu nevydám. Počím, že mi krik. Tady. Tady, tu. A zase rozdvojka. Jeme to, jak má predĺžovačka. Ok, tu sme už s prstým neboli. Ok, aha, tu plachty. Akože povedz mi, kto by si robil piknik tu na. No asi taký Arpad. No počkať, takže Klot. Hi, baby. Ok, nie. Je tam ona, počkaj. Tu sme boli potom. Ale ja zoberiem bombu. A trovnem ju. Sakra, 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 sakra. Ostať tam! Je, žije? Hej. Ale už je tak, už je head. Počkaj, počkaj, áno! Ešte žije. Som kúkal let's play od sa mi drža od Baxixa. Oni tu boli a tiež je... Už je mŕtva. Yes, zabili sme ju. Vieš, čo je sad story? Že toto nás, keď sme to robili s prostým, vôbec nenapadlo, ja som to vtedy zomrel. Hej. No. Počkaj, babetka teraz budú robiť blbosti, tu budú. Šírne to zaslo. Čiže dobím vás stikom. Tak nedobijem. Let go. Kero kento, mortoport. Rockerské babo, handman. Jaké rockerské babo? To sú tieto babetky. Okej, už nevidím absolútne nič. Mám kúš, aha. Počkaj, to nie je nejaká značka. To je, aha, Coupon Air. Ďalšie mec! Počkaj, čakaj. Ok, mám ich. Ja. Oh, nejaká kabel... Oh, gasken! Uhni. Mám gasken, aj keď nemám motorovku. Takže tejto gasken asi bude motorovka. Ok, uhni. Vieš čo, ja skúsim... Skúsim tu použiť bombu, hej? Výborné. Zase mi to skúšala, že to nefungovalo. Ale nekonám. Ok, nefunguje to, ideme naspäť, poď. Ja idem jak trojnožka, ty štvor. Koľko to mal nôh? Veľa. Proste veľa. Oni majú aj mena, keď stlačíš Bčko, No. Tak tu nám máš Sanity 15, bestiary, tuším, nie. Crafting. Čo neviem, kde mám vtedy 15, ale ok. Niekde proste. Tu nám proste niekde v tom... V tom notebooku máš tie monštra. Všetky opísané. Aké, čo robí. Ako sa volá. A čo sa tady z hore? Čakaj, ešte bol fail. Keď sme teraz zistili, že to je ten istý vchod. Čakaj, sa pozriem hore. Ale kam to je bolo také, že... Až, to je to isté miesto vlastne. Tu viem do kameňa a nie do babetka. Super. Buá! Zdravo dverí. Nie, to asi to isté. Čakaj, som hore. Nie, je to to isté. Aha, je to to isté! Jej! Boha. Ale chceš sa vyspať? To je vidieť hore, keď sa chceš vyspať. Ne, už ne. Ale môžem si tam dať hore, ohník aj viesť. A počkaj, ja poď aspoň hore to uložiť, keby dačo sa stalo, keby to spadlo, alebo tak. Hej, dobre. Okay. No takže motorovka úspešne nenájdená. Ale ona tam podľa mňa bude. Alebo bude ešte v inej jaskyni, ale však tam si videl koľko to dobre, malo. Tam videl si koľko to malo rozdvojok. Opäť schodie pcipana, takže... Hej. Rozdvojok. To rád volám, od neviem. Ok, dám to na campfire. Ok, budem potrebovať tri tie roky. Raz, pomodlíme dva. Sa za to, že
sme prežili. Joj, nemodli sa pri jedle zase. Počkaj, najmä sa až ráno. Dobre, už nebudem. Najmä sa ráno, ale sa to zase rozpadne, sakra. Okej, ulož to. 3. Ulož si to. 1. Máš to uložené? Hej. Okej, Z. Teď sa to rozpadne. 3, 2, 1 a... Ne, okej, už je. Okej. Bože môj, okej, aj to zase postav. Čau. Počkaj, tu je Matilda teraz. A počkaj, Matilda je mŕtva, Matildu sme si upiekli. Jaj, počkaj. Veď toto je Edová dcera, plešatá jak. Vlastne je tamto vlasy. Nie, tam sme mali vlasy, toto je Edová dcera. Je to Edová dcera. Keď ja spravíme si z nej kosti. Až teraz. Posledný. Ináč, ježiš, mne zase zmizol toto pár. Tak nebo keď ťa hitujú. Ale ja potrebujem radšej tú Blizzardovú skinu. Skinu. Tak je lepšie mať niečo, jak nič. Dobre no, tak si ju poďme upiecť. Jo. Keď sice mám ešte dvoch Blizzardov, 4 meska, 3 meska. No, 4 meska teda dokopy. Dal som tam dvoch Blizzardov. Dáme sa ten klasický rozbíjateľ. A pojdeme teraz späť k tomu. A môžeme ísť tam mať, lebo chápeš, môžeme ísť. Alebo nie, vrátime sa tak, aby sme presne vedeli, ak ideme. Dobre, ale tam budú aspoň tie rozdvojky a budeme aspoň to už vedieť, kde máme. Ale sa vrátime, aspoň. Potom budeme do ďalšej rozdvojky, ak sme tam ešte sa druhýkrát delili. To sa, no, uvidíš. No, keď stačíš shift, tak ideš rýchlo dole. Mne sa to bugla, vidím všetko pod svetom, haha. Či vlastne, akože som pod svetom? Uchudí, koľko klotov, hej, lana tu je. Dokedy by som to tak potreboval, ale vieme, že tu je. A ja už mám teraz kopec tiež. Rajmo 4, maximálne. Sa rozmachol. Idem dobre, alebo idem zle? Počuješ to? Hej, sú tu... Počkaj, na čo som si dal predsa toto? Sú tu dvaja. Esmeralda a... Ja nepočkaj, som myslel, že sú tu chlapci. A za tebou. Ty to tu... Ktoré je rozdvojka a ktoré je smer späť? Toto je asi ďalšia rozdvojka sa mi zdá. Počkaj, ich zapalím. Ešte druhého, dobre. Dobíme ho na zemi. Dobre, už je mŕtvy. Okej, toto je rozvoj. Či nie, nič je naspäť, ja neviem. Nie, to je, tu sme ešte neboli vôbec. Myslíš? Okej. Okay. No, aspoň aj ne, ty, hej, možno s prostým, ale... A pozor, ďalší! Ja som myslel, že ja som nevedel, či si to tie... Prachy! Prachy, cipana, konečne mám prachy, man! Ne, škoda, že nie sú reálne, čo dano. Aspoň 5 korun by si mal. Víš, poď sa vyšťať hore. Jak? Neviem, to proste, no tak. Ej, už som tu, ne? Jej. Okej. Ha. Jedlo. Bože, i liek nám treba hlavne. To lieky je asi to najcenejšie v celej hre. Hej, po motorovke. Po bombách. Á, počkaj, tu je toto. To by sa mi hodilo, bo som si teraz Čiže, ja si skúsim... Okej, okay, ináč mám plnú molotovou. Mám bombu, to chce. Mám už iba jednu. Kde chceš bombu? Však tu, nikde sa nedodať. Už nemáš nejaké hodinky, iba jedné, mám muž. Ja vôbec žiadne som ani nikdy nemal, ale to je dobré. A tu sme neboli, počkaj, poď sem. Ček ne. Ó, oh, man. Aj si palicou rozbiješ, palicu. Či... Čo to je? Poď. Bo ti seknem jednu. No, čo je tu na? Ja sa bojím, že nie... Oh. Oh, special edition, beautiful waterfalls. Practical cover. Okej. Okay. 6, tu je fotky 82. Takže som sa aj to schovával pred nástrahami, čo stráži ostrov, takže neviem, či nie, idem naspäť. Totálne... Kde bude lost nástrahy, čo strážia ostrov? Hej, nakrivo ja, tu sme hej, boli. Hej, tu sme boli. Há, uvedomenie po 5 sekundách, no. Tu je nejaká A počkaj, tu sme ešte neboli. Prečo? Poď za mnou, tu sme ešte neboli. Počkaj, potom tu nemá zapadovač. Dobre, idem. You're going deeper and deeper with bear girls. Na čo sa môžem pozrieť?
Oh, našiel som mapu, alebo dačo také. Oh, mám asi mapu. Ostrova. Počkať. Mapu ostrova, ktoré Pepe prehnal, nevadí. Prekladač. A zistím si, že... Oh, kompas! Kompas, a ja mám. A ja lieky. Už ich stakujem, mal dobre. Ber ty. A ja som zobral svoje, musíš... Daj, give mi nejaké. Nech nech neprídeme, bo ja... Tu máš na zemi. A nie, nechápeš, že ja som ich ako zobral, to každý má ako hrať pre seba. Ty ich musíš givnúť, aby si mohol zobrať ďalšie, aby oni neprišli. Tak som to stakoval, Matejom stakoval. Nemôžem ich zobrať. A počkaj. Už som to mnel. Mám to. A tu sú ležiace mŕtvoly. To sa dá ísť hore. Aha, z neho padajú prachy, keď sa kážem. Hej, to je piňata. Ja si ho zoberiem. To sa dá ísť hore. Ja sa skús pozriem sa, že to nevidieš, nevidíme. On má proste na tričku napísané, že I love a potom také čereva sú tam. To asi znamená, že I love čereva. Počúvaj, už viem, že počujeme tie výkriky. Na tom bola celú dobu dedina, chodle, je tam niekto. Na tom je celú dobu dedina. Preto sme počuli výkriky. A v tej dedine by mohli byť zaujímavé veci, ale musíme tam ísť po obod, lebo tam sú takí tipsy. Dobre, že poďme. Ok, ideme hore, poď. Povedal, že keď nájdeme východ, tak ideme. To je pravda, ale... A dobre, tak je to prvé. Čakaj, ešte sa napapám. Vlastne nemôžem nejak, takže dobre. Chod, ja už idem za tebou, A počkaj, tu hneď ako veľa. Čaute, ja utekám preč. Aj ty? Už ani nemôžem. OK, molotov. Počkaj, mám molotov. Keket, dobre. Tu máš. Hor, zhoš. No okej, okay, budem na sa. Počkaj, ten sa nezapalil, aha. Tá žena sa smeje vidieť. Počkaj, to zapalím molotov. Zmrela. Bože môj, ich zabudnem furt zapaliť, sakra. Pomážem ti. Nehovoríš, že si zomrel. Hej. Ti dej povede. A ja mu sa doplňujú sami životy. Takže budem to čakať na zemi a ty ma vrítiš oživiť. Kam však ja takú zomrem. Lebo ja som sa spodieval na teba. Áno, počkaj, rýchlo, mec. A jedz. Do prdele, však už bež. Ježiš, už ja je som, to skoro. Ja som zomrel. No boha. Okej, okay, daj sa reštartneme. Čo by to chcelo, keby sme mali sakerku, a máme sakerku, postavíme sa na toto, orientačný bod. Okay. Dobre. Omlou, presne to omlou. Ešte si ma nevidel. Tak ešte si ju nikto nevidel. No veď, čak, počkaj v pondelok. Nebo si to zelené. Dobre, daj si zelené a bežím ku... našim týmto. Kde máme batohy? Aha, tam je vlastne, jak mám smrtku. Tam ti ukazuje smrtku, ja idem za tým. I am here. Skaj, asi myslím, že som asi našiel miesto, kde... Hej, tu na, Dobre. Tu na niekde bude mačeta, niekde bude jaskyňa nejaká mačeta, ale idem k tebe, čakaj tam, v dedinke. Nikto tam není už? Dobre, ja idem do reky, už nemám vôbec život. Oni tam sú? Taja na mňa išli. Tak poď za mnou. Neprejď ich sem, ďakujem. OK ľudia, to je wow, pretože to je všetko. Ak sa video páčilo, dajte like. Ak si ešte nestretí odber. A hodíme sa na budúce. Čaute.